Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa po 3 rokoch pozrieme na inováciu zváračky Panther Max MIG 230 LCD. Tentokrát s funkciou dvojitého pulzu v cene 480 €. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, jedno vodiace koliesko, kapiláru a kľúč pre jej demontáž. Kliešte pre uzemnenie sú plechové, ale za to celkom pevné s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o čistú meď o dĺžke 3 m s prierezom vodiča 1x16 mm. Šteker je použitý väčší 3550. Kliešte pre držanie obalovanej elektródy sú štandardy KB 200, teda do 200 A, celkom pevné, kvalitou ničím neurazia. Podľa hmotnosti sa jedná o čistú meď s prierezom 1x16 mm a dĺžka vodiča 3 m. Štéker je použitý väčší 3550. Dva metre dlhá hadička na prepojenie k plynu a redukčnému ventilu je potrebné ukončiť svorkou, ktorá je súčasťou balenia, a na opačnej strane je už predmontovaná rýchlo spojka pre napojenie k zváračke. Balíček príslušenstva, kde nájdeme kľúč pre demontáž prievlakov a zopár náhradných. Teflonový bowden pre zváranie hliníku pre režim MIG-MAG a samozrejme horák pre režim MIG-MAG. Je to MB15AK so štandardným príslušenstvom, prievlakmi, hubice, našuchovacie. Klbík pre lepšiu manipuláciu, môžeš vidieť, je to naozaj veľmi jednoduchý základný horák s nízkym zaťažovateľom o dĺžke 3 m a so štandardnou eurozásuvkou. Panther Max MIG 230 DP kompletne vychádza zo svojho predchodcu MIG 230 LCD. Je to stále zváračka pre sieť 230 V do maximum 200 A, zvára metódou obalovanou elektródou a režimom lifting. Primárne je určená pre zváranie v režime MIG-MAG, či už materiály ako oceľ, nerez alebo hliník. Samozrejmosťou sú synergické profily pre všetky materiály. Novinkou pre rok 2025 je zváranie aj v pulze a dvojitom pulze, čo v konečnom dôsledku pri týchto materiáloch znižuje roztrek na minimum, teda zlepšuje čistotu zvaru a zvyšuje kvalitu prievaru. Určite v cene 480 € ponúka mnohé funkcie a podľa môjho názoru je to jedna z najlacnejších dvojitých pulzných zváračiek, aká sa ponúka. Myslím si, že je veľmi zaujímavé, pretože krabica a zdroj sa od svojho predchodcu vlastne nezmenila. Ostáva to identická zváračka, ktorá je modernizovaná o nejaký ten hardware, takže by sa malo jednať stále o pomerne dobrý zdroj, s ktorými aj vy máte rôzne dobré skúsenosti. Takže dizajnu a spracovaniu tomu ja nemám absolútne čo vytknúť a zhora nájdeme robustné madlo pre jednoduchší transport. Na stole má výbornú stabilitu, je osadená na 4 plastových nožičkách, ktoré vychádzajú z bočného krytu, ktorý je plastový. No a samozrejme vďaka tomu sa na kovovom stole môže klzať. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, trň pre rýchlo spojku na pripojenie k plynu, či už CO2, argon alebo mix, samozrejme veľký prieduch odvetrania. Sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 280 cm, použitý vodič 3x2,5 mm a rovnako je tu informácia o použití na predĺžovacom kábli. Z bočnej strany prieduch odvetrania a štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pre obalovanú elektródu zapaľovanie na prázdno iba 50 V. Bude to znamenať, že bude elektródy zapaľovať o niečo horšie.
Zaťažovateľ na 110 A nepretržitý pracovný cyklus a 200 A na 30% pracovný cyklus. Znamená to, že by si mal na maximum zvárať až 3 minúty. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť prídavný materiál D100 a D200 do maximum 5 kg. Tlačítko pre navádzanie prídavného materiálu, ak sa použije nová cievka, a test plynu. Pevný kovový dvojkladkový podávač pre podávanie prídavného materiálu od 0,6 až po 1,2 mm s možnosťou nastavenia prítlaku na vodiacu kladku. Je tu kvalitné ložisko a aj ozubenie pre lepší pohon. Pružina pre navedenie prídavného materiálu nie je až tak pevná, čo je fajn, a v základe máme osadené vodiace koliesko tvaru V 0,8 a 1 mm pre oceľ. Ovládacie prvky z vnútornej strany sú chránené kovovým krytom. Z čelnej strany ovládací panel, kde nájdeme 2x koder s možnosťou potvrdenia 2x mikrospínač a 4,3 palcový LCD displej pre zobrazenie nastavenia zváračky. Veľký prieduch odvetrania, konektor pre MIG-magový horák, konektor pre zmenu polarity, ak sa použije napríklad trubičkový drôt, konektor pre horák spoolgun a štekre pre kliešte držania elektródy a uzemnenia. Jej hmotnosť aj so sieťovým káblom je 12 500 gramov. V podávači zatiaľ nie je osadený žiadny prídavný materiál. Pozrieme sa aj na hlučnosť. Software pre ovládanie zváracích metód nabieha veľmi rýchlo. Hlučnosť chladenia zváračky je pozoruhodných do 60 dB a chladenie sa po 80 sekundách deaktivuje, takže v dielni máš nižšiu hlučnosť. Samozrejme, po vypnutí je tu dobeh pre dochladenie niekde okolo 15 sekúnd a taktiež prúdenie vzduchu je niekde na úrovni 2,2 metra za sekundu. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché a prehľadné. Máme tu hneď na výber rôzne zváracie metódy, MIG-mag, klasický skrat, puls a dvojitý puls, obalovaná elektróda. Potvrdením sa dostaneme do možnosti nastavenia, kde maximum môžeš vidieť je až 200 A, môže sa zvárať rutilová, ale aj bazická elektróda. Kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách, ale rýchlo nastaviť to je trošku pomalé. Minimálne nastavenie ampérov je niekde okolo 10 ampérov. Funkčné tlačítko pre možnosti nastavenia štartovacieho prúdu, Arc Force VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Tlačítko pre krok späť, kde máme režim lifting. Tu nie je čo nastavovať, je to klasický TIG s dotykovým zapálením. Takže primárne sa pozrieme napríklad na skrat. Tu sú synergické krivky, ale dokonca aj manuál pre oceľ alebo aj trubičkový drôt. Taktiež možnosť zvárať s horákom spoolgun v skrate. Ale primárne je tu puls a dvojitý puls. Ukážeme si, ako to celé funguje. Takže sú tu na výber rôzne materiály. Oceľ s plynom argón CO2. Nehrdzavajúca oceľ, ďalšia nehrdzavajúca oceľ, pozink, hliník a hliník ALMG 5. Rozklikneme si zváraciu metódu v pulze. S ľavým kóderom je tu možnosť korekcie voltáže, ktorá je myslím, že dosť rozsiahla. Taktiež môžeš vidieť, so znižujúcou sa voltážou sa graficky zobrazuje, ako sa bude správať zváračka je plne synergická, môžeš vidieť so zvyšujúcimi sa ampermi. Zváračka odporúča použitú hrúbku zváraného materiálu a rýchlosť posúvania prídavného materiálu. Korekcia je myslím, že dosť dostatočná a je tu funkčné tlačítko pre možnosti nastavenia, takže máme tu tlmivku plus minus 10,
výber priemeru prídavného materiálu, komfortná funkcia dvojtakt alebo štvortakt pre horák, frekvencia pulzu a čas pulzovania pomer. Napríklad nastavené 50/50 a s tým sa musíš trošku pohrať. Myslím si, že dostatočné a graficky pekne zobrazené. Bohužiaľ sa nedá deaktivovať zvuková signalizácia. Ďalej pokračujem s váraním 3 tupými zvarmi rovnako na 100 A, ale v rôznom nastavení korekcie voltáže minus 5 V, 0 a korekcia plus 5 V, kde bude vidieť rozdiel výsledku zvárania. Máme tu 3 zvary na tupo pri rovnakom nastavení 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže, kde prvý v korekcii minus 5 V je doslova iba nalepený. V nulovej korekcii je tu už vidieť aj roztiahnutie do šírky bez roztreku. Korekcia plus 5 V je tu samozrejme už aj nejaký ten roztrek, ale zároveň najlepší prievar.
Elektróda o priemere 2 mm zapaluje až na 65 A, následne je oblúk stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2,5 mm na 80 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 3,2 mm pri nastavení 130 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk pri nastavení 200 A. Bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Na kliešťovom ampermetri si v špičke mohol sledovať až 207 A. Znamená to, že zdroj je výkonný. Znamenalo to na konci zvaru zhodenie ističa 16C. Tak a máme tu záver recenzie na cenovo dostupnú zváračku v trojkombinácii Panther Max MIG 230 DP, ktorá je pre rok 2025 zlepšená v mnohých smeroch, teda dvojitý puls a puls pre režim MIG-MAG, sieťový kábel na 230 V, ktorý je predĺžený na 280 cm a základné vybavenie, kliešte uzemnenia a držania elektródy dostali 3 m dlhý vodič s prierezom 16 mm čistá meď. Takže určite zlepšenia môžem pochváliť. Čo sa týka zvárania, obalovanej elektróde nemám čo vytknúť, taktiež režim lifting nie je čo vytknúť. MIG-MAG, tu si mohol vidieť s čistým COčkom v mixe, v skrate, podľa môjho názoru paráda, s dvojitým pulzom, je to fajn, ale musím povedať, že tenké materiály, tu sa ten dvojitý puls a pulzný režim neoplatí používať až nad nejakých 120 A a vtedy sa pulzný a dvojitý pulzný režim naozaj ukáže a zvára podľa môjho názoru veľmi pekne. Dokázal som zváriť aj hliník a pozing, za čo zváračku určite chválim, a taktiež súvislý zvar na tenkom plechu. Taktiež sa počas zvárania stalo dvakrát, že mi zhodila istič, ale tu si mohol vidieť na kliešťovom ampermetri zdroj dosahoval výsledky nad limit zváračky, kde som nameral až 207 A a došlo k zhodeniu 16 A istenia s charakteristikou C. Čo by som zváračke mohol vytknúť je znova, že displej nie je chránený a že má trošku nižší jas, je ho teda o niečo slabšie vidieť zo zváračkej kukly. Takže to je to jediné, čo by som zváračke mohol vytknúť, a určite by som odporúčil pre zváranie v pulze a dvojitom pulze zmeniť horák na 240, pretože táto základná 150 má naozaj nízky zaťažovateľ, takže stačí na zváranie do tenkých plechov do zhruba 4-5 mm. Takže to je to jediné, čo by som zváračke vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!